Začali sa letné prázdniny a my vám počas nich budeme pravidelne prinášať letné správy. Ide o špeciálnu rubriku, v ktorej vám dáme tipy na výlety, dozviete sa o podujatiach v slovenských regiónoch alebo o festivaloch, ktoré môžete navštíviť. Chýbať nebudú ani informácie o detských letných táboroch. A jeden taký predstaví Ľubo. Áno, je to tak. Takmer 2 týždne bez mobilných telefónov a internetu. Na východe pri Kisaku takto prázdninuje 200 detí. V letnom tábore im technické výdobytky vôbec nechýbajú. Aj keď bez techniky, no napriek tomu je od rána v tábore rušno. Hovorí, cez mobil nahradili tie reálne z očí do očí a počítačové hry na nete vymenili za hľadanie stromov či byliniek. Ale to nie je obyčajná popava, to je aká popava? Výborne. 13 dní pobytu, aj keď bez mobilu sa im zdá málo. Brali by 2-krát toľko. Chodíme často do lesa a robíme programy, kde deti si stavajú chatrče, opekajú špekačky, varia guláš. Doma to asi nemajú takéto veci. Minule sme hľadali zvieratka v lese. Vždy noví kamaráti, nové zážitky a proste pokoj od rodičov, hlavne si užiť leto. Chodíme na skálku veľkú a súťažíme. Aj školskí psychológovia niekoľkodňové odlúčenie detí od rodiny odporúčajú. Osobnostne sa musia sami o seba postarať, sú chvíľu bez rodičov, nadviažú nové priateľstva, kamarátstva. Úplne ideálne je, ak sa mestské deti zo sídlisk dostanú do prírody a ďaleko od počítačov a mobilov. Rodičia sú veľmi nadšení a nás prehovárajú, že po lete jeden turnus pre rodičov máme urobiť a tiež chcú ujsť z mesta. Diana Murdziková, RTVS.